Six Nutrition. Bolo kúsok od medaily, ale nemôžem skončiť štvrtý. No prišiel si domov, si povedal, že ešte jeden rok, čo bolo doma? No zle, veľmi. A čím si ich presvedčil, čím si vlastne presvedčil manželku, že vieš čo, ešte vydrž, ešte už len jeden rok a ja to určite skončím. Tak to už som nepovedal, už som to netvrdil, že už skončím. Uh-huh. Ale tak asi svojou tvrdohlavosťou v tomto a chcel som, no, jak si povedal. Chcel si. Dobre, čiže vlastne motivácia rovnaká ako u Jara, chcel si. Tak. Bol rok 2007, to bola prvá medaila, bronz. Áno. Keď tak spätne na to pozeráš, mal si väčšiu radosť práve z tejto prvej medaily, ale povedzme z titulu majstra Európy? To bolo to Rusko, alebo Azerbajdžan. To bol ten Azerbajdžan, z môjho pohľadu najťažšie majstrovstvá Európy v histórii, kvôli tomu, že ty si súťažil 85-ke. Ja iba pripomeniem, vyhral Kodzojev, druhý bol domáci Murdiev a ty si bol tretí. A vlastne ty si tam sekol tiež nejakého Azerbajdžanca. Späť k otázke, mal si väčšiu radosť z titulu alebo z tejto medaily? Tak mal som radosť z tej medaily, určite. Neviem to porovnávať v tomto. Z každej medaily som mal radosť. Dobre, tak opýtam sa ináč. Z čoho si mal ty najväčšiu radosť? Z ktorej medaily? No tak prvú asi takú veľmi veľkú radosť som mal z druhého miesta. Vtedy v Španielsku. Uh-huh. To som sa veľmi tešil a potom samozrejme zo všetkých titulov, ktoré som získal. A z ktorého titulu som mal ja najväčšiu radosť? Ja myslím, že z Arnold Classic to bolo, ne? Myslíš správne Arnold Classic, tam som sa veľmi tešil. Vtedy si tam mal, myslím, že cez 20 ľudí, tak? No 26 myslím. 26, no nebolo tá ľahká súťaž, o toto bolo prekvapujúce, že si vyhral a myslím, že to bolo poprvýkrát v kategórii do 90 kg, tak? Áno, to bola vlastne taká, nechcem povedať, že premiéra v 90-ke, ale tak na tej medzinárodnej stene, na väčšej súťaži, áno. Blíži sa ten spomínaný Mozolany Pro Classic, aby pripomeniem, uskutoční sa 3. a 4. 3. je na pláne amatérska súťaž, alebo amatérske súťaže, majstrovstvá slovenská kulturistika, klasickej kulturistike mužov. Je tam pohárová súťaž Bikini Fitness, sú tam Masters a sú tam juniori. A vlastne vy prídete na štart až v nedeľu. Presnejšie začína to 15.30, lebo pozeral som pred chvíľočkou program, aby som bol v obraze. No, bude to veľmi silná súťaž, bude tam samý Ládat, Mark Dagdal poslal prihlášku, bude tam Lukáš Osladil. Na koho ty osobne sa najviac tešíš, alebo koho ty považuješ z tých chlapcov, ktorých som spomínal, plus samozrejme ďalších, ktorých som nespomínal, za tie najväčšie hviezdy, ktoré, povedzme, boli pre teba niekedy v minulosti vzorom? Tak Samuel Hadad určite je číslo jedna. Ja som to už spomínal aj predtým. Veľmi rád sa postavím medzi tých chalanov. Ani s jedným z nich som nesúťažil, čiže bude to pre mňa vlastne čest stať na tom pódiu takisto. Samuel Hadad sme naposledy videli na amatérskej scéne spoločne v Indii. On vtedy vyhral kategóriu do 90 kg a získal absolútny titul. Dobre si spomínam. Áno, áno. V tomto roku prichádza ako jeden z kandidátov na prvenstvo. Myslíš si, že má šancu, má reálnu šancu vyhrať? Ja si myslím, že určite. Čiže keby vyhral, nepohnevali by sme sa. Ja si myslím, že nie. Ale pevne verím, že Dagdal Lukáš Osladil možno aj tú situáciu mu skomplikuje. To by sa ti tiež páčilo, tak? Tak samozrejme, že človek tam nechce ísť ako štatista, čiže urobím všetko preto, aby tá forma bola vynikajúca, ale treba sa vedľa nich postaviť a uvidí sa. Mm-hmm. A treba mať šťastie kvôli tomu, že v podstate to vyladenie záverečné tej formy niekedy je aj o šťastí, nielen o tom, že človek niečo vie a niečo má odskúšané, tak? Určite áno. No, spomínaných chlapcov som sledoval posledné 2 roky pozorne. No, myslím si, že nikto z nich nepríde s niečím novým, čo sa týka voľnej zostavy. Ako vyzerá tvoja aktuálne nová voľná zostava? Ja pracujem na tom. Pracuješ na tom. Mm-hmm. Čo to znamená? To znamená, že máš už aspoň vybratú hudbu? No tak sú tam nejaké možnosti tej hudby, takže treba to už len dotiahnuť do konca. No vieš čo, Američania dávajú nejakú country hudbu, vieš, má tam nejakú ľudovku? Vieš čo, rozmýšľal som nad tým, samozrejme, ale nie. Klasiku to, čo som aj zvyknutý, čiže zmení sa akurát to, že bude to dlhšia hudba. Využijem vlastne to, že profici môžu mať tú dlhšiu, takže je viacej možností, mám
a vybraté nejaké hudby. Väčšinou sú to filmové hudby a instrumentálky, takže... Dlhšia voľna zostáva koľko? 5, 6, 7 minút? Tak ho vidím, možno do 2 minút to bude. Do 2 minút, že by to nebolo otravné. Jasne. Budeš mať časť, alebo vôbec bude ťa zaujímať aj nejaká iná kategória, alebo budeš sa len venovať tej svojej, tej 212? Tak pokiaľ budem mať možnosť, tak určite si rád pozriem súťaž, samozrejme. Uvidím, ako sa budem cítiť a ako na tom budem, ale veľmi rád by som si pozrel samozrejme chalanov, čo sa týka sobotu. Hovorím, uvidím, ako na tom budem. No ťažko hovoriť 6 týždňov, necelých 6 týždňov pred súťažou, či budeš nervózny alebo nie, ale ja si pamätám, taký asi najzlomavejší okamih, to boli majstrovstvá sveta v Ekvádore. To bolo medzi semifinále a finále, kedy som hovoril, že na semifinále to bolo zle. Trebalo niečo vymyslieť a aj napriek tomu, že vlastne tá situácia nebola dobrá, tak vlastne ty si na všetko reagoval s pokojom a s nejakým nadhľadom, za čo ťa chcem pochváliť. Pociťuješ teraz pred súťažou nejakú nervozitu, nejaký tlak alebo niečo, čo by ťa nejakým spôsobom psychicky negatívne ovplyvňovalo? Myslím si, že čo sa týka súťaže, tak určite nie. No. Skôr sa jedná o to, že aby bola moja rodina zdravá, aby toto bolo v poriadku, čiže pokiaľ toto bude, tak ja budem určite v psychickej pohode takisto. Spomenul si rodinu, ja musím zdôrazniť to, že ty máš vlastne malé deti, ty staráš sa nielen sám o seba a o svoju prípravu, ale vlastne máš v podstate na starosti ešte. Koľko vlastne majú tvoje deti? Mali ma 3 a mala ma 6. No ja som už minule hovoril, že bolo by fajn ľuďom povedať, ako vyzerá tvoj denný režim. Ja ho veľmi dobre poznám kvôli tomu, že každý deň si niekoľkokrát telefonujeme, ale začneme tým, že o ktorej vstávaš. No tak keďže manželka začala chodiť do práce, tak o 5. No a potom vlastne ona ide do roboty, ja odvedem deti do školky. No a prídem domov, zbalím si veci a idem vlastne na tréning. Mám klientov, približne okolo jednej mám svoj tréning, potom sa presúvam do Vajnor a mám ďalších klientov až do nejakej 8. 9. ako kedy. Čo sa týka jedenia, ako si na tom s jedlom, to je vlastne rozhodujúce k diete, mať nejaký pravidelný prísun kvalitného jedla, ako ty riešiš? Jedlo mám vyriešené, čiže mám navarené dopredu mäso, pokiaľ ešte môžem, tak aj rýžu. Samozrejme proteín mám stále so sebou v aute. Jedlo mám ešte tvároch stále, čiže s jedlom nemám problém. Spomenul si, že prichádzaš pred 8 domov. Ja si pamätám, že keď som mal ja chlapcov vo veku tvojich detí, tak v podstate oni čakali na mňa do poslednej možnej chvíli, kým nešli spať a vlastne keď som neprišiel, tak potom mi to vyčítali, že nebol som načas doma v úzovkách. Zrejme to rovnako je aj v tvojom prípade, tak? Tak snažím sa to vlastne sklúbiť s tým, ale niekedy sa to nedarí. To znamená, ale, že... Ale vždy sa snažím tak, že predtým, než idú spať, tak už som doma a naskáču na mňa chvíľku a... No, my si často voláme po 10. večer, to znamená, že o 10. už deti musia spať. Kedy chodíš spávať ty? Tak ako kedy, no. Väčšinou teraz to je okolo polnoci. Ja si spomínam, že v tých predchádzajúcich dietách ty si mal problém so spánkom. Kvôli tej diete, ako to vyzerá teraz? Vždy to mám tak vlastne, ako náhle znižím sacharidy, tak málo spávam. Okolo tých 4-5 hodín denne. A ten spánok je aký aktuálne? Prerušovaný, alebo ľahneš, spíš a vstávaš o 5? A... Tento týždeň vlastne som mal taký, že skoro každú hodinu som bol hore, ale tak snáď sa to upraví. Deti sú ešte malé, v noci sa často bude. A kto k ním vstáva, prezrať? Tak väčšinou manželka, ale tak samozrejme, že keď je nejaký problém, tak obidvaja. Tak neviem, 3 týždne dozadu bol trošku taký problém s tým, že všetci boli chorí. Zápal plus, no. Si pamätám. Mal oboj strany zápal plus, takže bolo to také, no, hektické trošku. Ale napriek tomu, že to bolo komplikované, zvládol si to.
Tak zvládli sme to celá rodina. Muselo sa to zvládnuť, tak? Ja som bol rád, že som jediný neochorel, no. Alebo aj manželka bola chorá a deti, takže... Vieš čo, ja zaklopkám, ale to tak ostalo. Aby si do Mozolani Pro Classic neochorel. My tu stále dokola hovoríme o Mozolani Pro Classic, ale ja viem, že súťaž v Žiline nie je tvojou jedinou súťažou. Poslal si už prihlášky, ten kontrakt na tie súťaže ďalšie, o ktorých sme rozprávali? Ešte to Anglicko som neposielal, ale vlastne už máme zakúpené letenky. Mm-hmm. A toto Toronto vlastne sa bude ešte riešiť. Dnes mi písal akurát ten promotor z Anglicka, takže to len čerstvá informácia. Máš tam predpripravené nejaké predpolie, takže budú ťa čakať, všetko sa dorieši. To Toronto, chcel by som tam ísť ja. Kvôli tomu, že človek nevie, že či to bude tvoja nie náhodou posledná súťaž, lebo sme hovorili, že uvidíme, ako dopadne táto jara, na základe toho sa rozhodneme, čo ďalej. Tak z mojej strany zatiaľ všetko. Ja sa s tebou spojím, povedzme, za 2-3 týždne. Ja verím, že poslucháčom a návštevníkom portálu Islabs neponúknem len rozhovor, ale ponúknem aj nejaké fotografie, možno video. Pripomeniem, na telefónnej linke som mal Mariana Čambala. Marian je aktuálne slovenský profesionálny kulturista, ktorý je v príprave na Mozolani Pro Classic. No a všetci, ktorí sú jeho priaznivci, ja verím, prídu do Žiliny a podporia ho. Marian, ďakujem pekne, prajem príjemný večer. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj.